Ukážeme si, ako sčítať zlomky, ktoré majú spoločného menovateľa. Proč, Bože, proč? Stáva sa nám častejšie, že nemajú spoločného menovateľa a my sa ho zase snažíme dostať práve na spoločného menovateľa, teda tie zlomky dostať na spoločného menovateľa, ale to si ukážeme v inom videu. Teraz nás len zaujíma, že už sme si urobili svoju prácu, máme rovnakého menovateľa, čož je ten dolný, to dolné číslo, to horné je čitateľ, a tá čiara je zlomková čiara, toto čítame ako 3 sedminy, toto ako 2 sedminy, prípadne ako 3/7 plus 2/7. Nie je nič jednoduchšie pri sčítaní, ten menovateľ nám zostáva taký istý a sčítavame len čitateľe, čiže 3 plus 2 je 5, takže toto je 5 sedmín. No a rovnako je to aj pri odčítaní, stále 3 sedminy, 2 sedminy, sedminy mi zostávajú, 3 minus 2 je 1, čiže 1 sedmina. Čo máme tu? 4/5 alebo 4 pätiny plus 2 pätiny. Zase stále mi zostávajú pätiny. Tie dolné, čiže menovatele, vôbec nemením. 4 plus 2 je 6, čiže 6 pätín. To vieme ešte zmeniť na zmiešané číslo, ale to si ukážeme inokedy. No a 5 minus 2 je 3 a 9 odpíšem. To by sme zase zmenili na základný tvar, ale to zase niekedy v inom videu. Takže takto sčítame zlomky s rovnakým menovateľom. Sčítame len čítatele alebo odčítame podľa toho, čo máme, či plus alebo mínus. Princíp zostáva rovnaký, menovateľ sa nám nemení, riešime iba čítatele. Vidíme sa na budúce.